Nedávno sme vám na našich stránkach priniesli informáciu o kempoch, kde v podstate vôbec nemusíte prísť so svojím stanom, alebo nemusíte mať ani príves. Jednoducho prídete a môžete tu prenocovať alebo stráviť dovolenku. Kempingová dovolenka je mimoriadne vhodná pre rodiny s deťmi. A myslíme si, že je cenovo dostupnejšia. Prišli sme sa pozrieť do jedného takéhoto kempu k jazeru Fáker, ktoré je na juhu Rakúska. Je to v podstate najjužnejšie jazero rakúske. Firma Gebetsleute prenajíma obytné prívesy alebo mobilné domčeky, tzv. Mobilheimy. Sú komfortne zariadené a v obytnom prívese sa vyspí 5 rekreantov a v mobilnom domčeku 6. Zaujímavosťou je, že za takéto ubytovanie sa neplatí od osoby, ale platíte komplet za domček alebo za obytný príves. Mobilheimy sú dva typy, môžu mať dve alebo tri spálne a môžeme sa pozrieť, ako to v ňom vyzerá. Vstupujeme do Mobilheimu. V centre domčeka sa nachádza kuchynský kút a asi obývačko, jedáleň. Kuchyňa je komfortne zariadená, sú tu komplet taniere, poháre, hrnce, plynový šporák, aj kávovar. Súčasťou komfortného vybavenia je aj chladnička s mrazničkou, satelitná televízia. Veľmi milo nás prekvapilo, že tento domček je presvetlený, pretože na každej strane má okna, čo je úplne perfektné, má tu aj sieťky proti komárom. Keďže sme v domčeku, ktorý má dve miestnosti, tak vám ukážeme tie dve. Práve sa nachádzame v spálni. V spálni má dneska dvojposteľ, dostatočné množstvo obkladacích priestorov, vešiačiky, tri elektrické zástrčky, nočné lampy a perfektné, čo je na oknách, sieťky proti hmyzu. A teraz sme v druhej miestnosti, v druhej spálni nášho domčeka. Je tu ubytovanie pre troch. Takisto dostatočné množstvo elektrických zástrčiek. Skriňa a okno tiež so sieťkou proti hmyzu. Jedným z dôvodov, prečo ľudia nechcú ísť kempovať, je nedostatočná hygiena alebo súkromie pri hygiene, pretože väčšina kempov má spoločné toalety, kúpeľňu, WC a to vám nehrozí pri takomto mobilnom domčeku, pretože každý jeden má samostatnú svoju kúpeľňu, WC a dokonca aj sprchový kút. A všade je tu neuveriteľne čisto. Jediné, čo si sa musíte priniesť so sebou, je posteľné prádlo, vlastné uteráky, hygienické potreby. Ak ste kávičkári, tak v podstate filtre do kávovaru, lebo kávovar je už tu pripravený. Ku každému mobilheimu patrí aj slnečník, lehátka, stoličky a kempový stôl. V prístoroch kempingu máte v cene ubytovania aj internet. Nachádza sa tu aj pizzeria, reštaurácia. Z pizzerie sa stáva pekáreň, kde pečú okrem iného aj chleba. Každé ráno čerstvý, k tomu čerstvé mlieko. Takže rekreanti majú fantastické raňajky každý deň. Sú tu aj potraviny, tie sú otvorené 7 dní do týždňa. Od kempu sme sa sem dostali 5-minútovou chôdzou. Viedla sem nádherná vyasfaltovaná cestička, kde v podstate môžu ľudia športovať. Ak nemajú svoje vlastné bicykle, môžu si ich požičať, takisto aj Nordic Walkingové paličky. Fákerze je najjužnejšie jazero Rakúska. Jeho priemerná hĺbka je 26 metrov, aj keď v podstate nie je všade taká hĺbka. Priemer je 16 metrové a patrí k tým teplejším jazerám v Rakúsku. Je charakteristické tým, že je čistúčké, má nádhernú tyrkysovú farbu a je v ňom pitná voda. Požičali sme si elektrickú loďku, aby sme sa trošku povozili po jazere, ktoré je naozaj tyrkysové.
mobilný dom Mobilheim a dovolenku v kempe hodnotíme 5 hviezdičkami. Bolo to výborné ubytovanie, výborné prostredie, čistota a možnosti výletov. Zariadené kempy nájdete napríklad v Tyrolsku, Štajersku, Korutánsku a Burgenlande.